Priatelia, ja normálne žasnem. Mne sa normálne až mozog zastavuje nad tým, čo sa deje na Slovensku. Aby nejaký vyšetrovateľ obvinil len tak lusknutím prsta Harabína, bývalého ministra, bývalého sudcu, starého doktora práv, antifašistu, za extrémizmus, len preto, lebo si napísal vlastný názor na Facebooku, je niečo neskutočné. Veď to sa nedialo ani počas komunizmu na Slovensku, pred 89. aby vás stihli za nejaký názor. Veď to normálne bolševizácia, normálne nacifikácia, ja neviem, či vás tam prebieha nejaký fašizmus. Normálne rozmýšľam nad tým, či vás to nenaučí normálne aj hajlovať. Fakt, ľudia, niečo neskutočné, aby vás tam obvinili za názor. A človeka, ktorý bojuje proti fašistom, veď to je niečo neskutočné. Ja normálne, ľudia, fakt, je mi ľúto ľudí na Slovensku, ktorí sa normálne musia mať strach z toho, čo povedia na Facebooku, alebo si napíšu niečo neskutočné. Ja som si naozaj, ľudia, nemyslel, že po 32 rokoch sa Slovensko ocitne v takejto diktatúre. Priatelia, koľko je hodín? Je 9 hodín. Majte sa krásne a prajem vám príjemný zvyšok tohto pondelka. Majte sa krásne. Čaute. Fakt neskutočné.